Čaute, tu zase s vami Lopasu Sally. No a sorry, že tu máme taký bordel, lenže sme sme tu zapínali stále internet, sme sa snažili pripojiť ku Wi-Fi. No a kreslili sme Five Nights at Freddy, takže radšej by som vám to asi ukázala, než aby som tu kecala. Bordel. No. Tu vidíte cupcake. Tu vidíte mango s tým svojím rozbitým robotickým telom. Tu je Broken Bonnie, jeho hlava. A dole som kreslila Foxy. Toto, čo má ten hák, mám rozrobenú tú hlavu a to som gumovala Marineta. Aj ty nám ukáž, čo si kreslila. Ale áno. Mám. Ja neukážem. Prosím. A potom zabudne na to, že sa mnou budeš točiť nejaké video. Porozprávaj nám, jak sa ktorý volá. Tento? Ktorý ten volá? Puppet, Toy Bonnie, Mango. To malo byť Foxy. A potom už tu sú také bavlníky. Skrátka sme sa snažili. Takže vidíte, aký máme obidve rozdiel v kreslení. No a je to bordel jak v tanku. Bordel. No a toto je asi všetko. Sorry, že to bolo také krátke, no ale čo tu máme šaškovať? Máme šaškovať až moc. Ticho!